Dobrý deň. Dnes vyžrebujeme v našej súťaži o jazdy na Ferrari, Formule a Fare Vašom posledného nášho výhercu o poukážku na nákup v partnerskom obchode. Spúšťam týmto žrebovanie. Štart. Naša súťaž stále ale prebieha až do konca marca. Budeme žrebovať ešte raz mesačne jedného z vás, ktorí ste sa zapojili o jazdu na Formule Ferrari a Fare Vašom, ktorá sa uskutoční na Slovakia Ringu. Zatváram oči a zastavujem žrebovanie. Náš dnešný výherca je pán Otto Kušický, hodnota výhernej poukážky 120 €, ešpezetka VK582BB. Pánovi Kušickému srdečne gratulujeme k dnešnej výhre a upozorňujem ako obyčajne alebo ako vždy, aby ste zadávali správne ešpezetky, pretože v prípade výhry kontrolujeme alebo overujeme výhercu podľa technického preukazu. Ešte raz srdečne gratulujeme. Ďakujem. Dovi.